Určite viete, že my dvaja sa špecializujeme na mená, priezviska športovcov, či to boli majstrovstvá sveta vo futbale, v Južnej Afrike. Teraz opäť milión mien a milión možností počiarknúť tie, ktoré sú zaujímavé. Na trati je už reprezentantka Kazachstanu vo freestyle skingu Zhanbota Aldabergenová. No, ale nechcel by som byť komentátor, ktorý komentuje alpské lyžovanie, reportuje Erla Ásgeirsdóttir z Islandu. Krása. V prvej bránke a Erla Ásgeirsdóttir v druhej bránke. A pri každej bránke má iné meno. A to je o tom, že potom si vymýšľa islandská reprezentantka, pretekárka z ostrova v ďalekom Atlantickom oceáne a podobne. Čo je ďaleko jednoduchšie ako sympatická, povedať. Sympatická Islandianka. 26-ročná. Reprezentantka krajiny gejzírov. Áno, áno. Zavše reprezentantka gejzírov, jasné. No. Zopár typov nám pridal aj náš externý spolupracovník Bohumil Stejskal z portálu takurčite.sk. Taký Maciej Kot rozhodne by nemal koktať, keď sa bude predstavovať. Podobne Gloria Kotníková, snowboardistka. Keď sme pri snowboardistoch, tak to je taký šport, ktorý robia mladí ľudia, alebo je taký predpoklad, že ho budú robiť skôr mladí ľudia. A jeden Sagan sa dostal aj na olympiádu, Robert Sagan. Našli sme biatlonistu zo Slovinska na to, keď kričí jeho tréner, tak tí, ktorí sa pozerajú, nevedia, či kričí na zverenca alebo na dáva. Sa volá Jakov Fak. Alebo šušľavý Sagan. Fagan. Peter Fagan. A máme ešte ďalšie. Vafneme... Fliape Peter Fagan do pedálov. Vafneme Grétvkom. Na skeletonistu. To je zase taký, ktorý si ľahne na brucho a ide dole tou ľadovou dráhou a dúfa, že sa mu tam neprebehne v poslednej chvíli veverička. Ten by sa mal predstavovať najmä českým športovkyňam, len krstným menom. On sa volá Aleksandrov Kefalas. Anna Šukina, ruská hokejistka, je úplne jedno, ako sa bude predstavovať. A myslím si, že slovenský športovec, ktorý bol najmä s rumunským beštom na lyžiach, ktorý sa volá Florin Daniel Pripiči, sa budú sať jeho vizitku, podľa mňa, každopádne, keby nejakú mal. O mama, Gréci sú super. Apostolos Angelis, to je Grék, ktorý beha na lyžiach. Bohumil Stejskal. No, tak to je pekný exot. A náš kamarát z portálu takurčite.sk, ktorý vybral svojho favorita, ktorého meno už dnes v ráne pred 7. padlom. Počúvajte. Najväčším exotom olympiády je určite sankár z ostrova Tonga, ktorý sa volá Bruno Banani. On to samozrejme tak nevolal, ale si zmenil v roku 2009, tuším, keď prevzal na seba meno sponzora, keď sa túžil stať olympionikom. Takže Bruno Banani je z Tonga a sankuje sa na olympiáde. Bruno Banani je výborné. Je výborné. To si predstavuješ, že sestrička urologa, koho tam máme? Bruno Banani. Bože môj, toľko roboty. A on má len... On má len meno. No, máme ešte jedného obľúbeného exota. Ten je to... z Maďarska. No, z Maďarska. No, je z Maďarska, je čínskeho pôvodu, je to rýchlokorčuliar a 36 komnát. Volá sa... Šándor. Tá kombinácia je čarovná. Počúvajte, čínsky pôvod, žijúci v Maďarsku. Šándor Liu Shaolin. Jeho! Odopína si zo svojich shorttrackárskych korčulí nože a útočí na juniora.